Dúfam, že sa mi podarí vyhrať iPhone. Kaufland v polke leta zaujal všetkých rodičov a ich školákov akciovou ponukou. Pri nákupe nad 50 eur im ponúkol školskú tašku iba za 1 cent. Predbehol tak konkurenciu a tašky medzi rodičov rozdistribuoval ako prvý. Aby však zostal v mysliach rodičov aj pri kúpe školských pomôcok ku koncu leta, rozhodli sme sa pripraviť výzvu ako stvorenú do školských hlavíc. Na pomoc sme si zavolali známeho youtubera a malého Filipka, ktorého diváci poznali z televízneho spotu. Filipko a Exploited vyzvali vo facebookovom videu rodičov a ich deti na jednoduchú, ale náročnú challenge. Čaute hrdinovia, na lavici pred vami sú dve plastové fľaše. Vašou úlohou bude vyhodiť fľašu do vzduchu tak, aby sa otočila a dopadla na dno. Do výzvy sa okamžite zapojili súťažné dvojice a ďalšie a ďalšie. V druhom videu sme rodičom pripomenuli výzvu a ukázali, ako správny flip dosiahnuť. A na záver súťaže sme zverejnili najlepšie triky z natáčania. Na pokusy súťažiacich sme reagovali pohyblivými gifkami a okrem Facebooku sme komunikovali aj cez Explove Insta Stories. 15 iPhone-mi sme potešili výhercov, ktorí svoju radosť neskrývali v komentároch. Vážne, Filip. Po tom čase, po tom všetkom čase mi toto spraví.